Zdravíme všechny exoty. Tohle je Studio Lidé a země a můj dnešní host je strategická ředitelka humanitární organizace CARE Katarína Král. Dobrý den. Dobrý den. Já moc děkuji, že jste si udělala čas v tom svým pracovním formulu a nasazení. Kataríno, moje první otázka bude úplně taková zdánlivě banální, ale možná se rozpovídáte, protože mě zajímá, jaká je cesta vlastně z korporátů a slibných startupů do humanitární sféry. Jasné. Ja moc ďakujem za pozvanie. Je to hodne zaujímavé urobiť vždycky nejaký taký switch z tej práce a niekedy sa zasústrediť na to, rozprávať o tom, čo človek robí, lebo samozrejme, že v tom bežnom rytme hlavne sa snažíte ako keby naplniť ten content projektu alebo pracovať v tých hraniciach humanitárnej a rozvojovej organizácie, takže aj pre mňa je to taká príjemná skúsenosť a som rada za ňu. Čo sa týka ako keby tej zmeny alebo toho, ako vlastne človek dospeje do toho štádia, do ktorého som dospela ja, tak v mojom prípade je to asi spôsobené tým, že som začala pracovať veľmi skoro. Ja som vlastne taká generácia, ktorá hneď s nástupom na vysokú školu mala príležitosť pracovať v médiách, veľmi skoro na manažerských pozíciách v rôznych firmách veľkých. Takže sa mi podarilo ako keď trošku rýchlejšie prejsť tým profesným životom. To, čo normálne by trvalo možno, že 15 rokov, tak vďaka tým okolnostiam, ktoré vtedy boli, tak mne sa podarilo oveľa rýchlejšie. A vlastne napadá ma k tomu taká jedna docela zaujímavá historka. Neviem, či ju môžem povedať, ale... No jasne. Ja, keď som odchádzala z veľkej banky, a keď som sa vlastne sťahovala z Bratislavy do Prahy, pretože ja som prišla do Prahy pred takmer 20 rokmi a bolo to preto, že som dostala pracovnú ponuku, aby som uviedla na český trh jednu značku. Tak som dala posledný rozhovor do jedného lifestyleového časopisu, ani neviem, či ešte existuje, lebo už mám niekedy pocit, že to bolo fakt strašne dávno. A posledná otázka v tom časopise bola, čo by ste chceli robiť za 20 rokov. Ja som si už vôbec to nepamätala samozrejme, ale ja som ten časopis našla prednedávnom, keď sme doma robili poriadok s nejakými starými krabicami a úplne ako som dostala z toho husinu, po slovensky sa to povie zimomriavky, to je také dobré slovo. A pretože odpoveď na tú poslednú otázku bola, že by som chcela, alebo že si viem predstaviť, že by som sa venovala humanitárnej a rozvojovej pomoci, aby vlastne tá moja práca dávala ešte iný zmysel ako tá, čo robím teraz. Takže som si tak sedela v tej šatni, ktorý som rozoberala tie krabice a som si hovorila, to není možné. A ja som teraz v tej situácii, že je plus 19 alebo 18 rokov. Tak si to předpověděla. Jo, a je to hodne zaujímavé pre mňa, pretože je to ako keby taký milý reminder toho, že keď niečo fakt nahlas poviete, vlastne možno ani neúplne ako vieme odhadnúť tú silu toho, čo sa stane. A keď to človek skutočne tak cíti a možno iba podvedome môže robiť nejaké kroky, pretože ja som určite sa ako keby vedome k tej svojej role neprepracovávala celých tých 18 rokov, ale stalo sa to tak, že po fakt niekoľkých rokoch vo veľkých firmách, po jednej malej firme, po startupe, po takom inovatívnom projekte a potom ako som mala chvíľku pauzu, bola som na materskej a tak vlastne sa mi naskytla takáto príležitosť a som za ňu veľmi rada. Hodne ma to učí celý čas, odkedy to vlastne robím a vlastne je to taká podľa mňa veľmi prirodzená cesta. Já se ještě zeptám možná trochu jinak. Co to udělá s osobním životem, když se takhle přepne radikálně ten profesní vlastně fokus, jo? Protože taky nutno dodat, že vy neřešíte tu strategii z kanceláře u kafe, ale vy v těch zemích jste, takže vy jezdíte do Sýrie, do Súdánu, na Ukrajinu. Je to tak. Chce to samozrejme trošku ako koordináciu a porozumenie v tom okolí. To je strašne dôležité, bez toho by som to nemohla robiť. Ešte navyše s rodinou, ktorú mám. Ale mám šťastie na ľudí okolo seba a som napríklad aj veľmi rada, že s mojimi deťmi, ktoré nie sú veľké, to najmladšie má 4,5 roka, ale vlastne odkedy som začala cestovať, tak sa bavíme o tom, prečo idem na pár dní, na týždeň alebo na 10 dní preč, čo tam budem robiť, prečo je to pre mňa dôležité. A myslím si, že možno tie prvé cesty boli náročné,
ale vlastne ako náhle všetci zistili, že sa vrátim v poriadku a nabrali tú istotu, že každá cesta vlastne vyústi do toho, že sa vrátim naspäť, tak odvtedy sa to stalo takým nejakým bežnou súčasťou nášho života. A co to dělá s váma osobně? Třeba i jako s matkou, protože vlastně jste v bezprostřední blízkosti dětí, který nemají takový životní standard jako ty vaše. No, tak to je samozrejme, to je ako hodne ťažká vec, ale ja si myslím, že to je vo veľa profesiách. Takže sú ľudia, ktorí ako keby zachraňujú životy a stretávajú sa ešte úplne inak s tými urgentnými situáciami a s komplikovanými veľmi situáciami v teréne. Je to náročné a je to taký nejaký vnútorný knoflík, kedy ja musím ako matku v sebe vypnúť. Přepnete do nejaký profesionální. Jo. Pri tej poslednej ceste, teraz napríklad do Sýrie, bol jeden moment, kedy to pre mňa bolo trochu zložité, pretože na tom severovýchode, v ktorom sa teraz my pohybujeme, kde vlastne vďaka tomu, že ten hlavný konflikt skončil, tak môžeme trošičku mapovať terén lepšie ako predtým a môžeme tam ísť aj my, nie iba ten lokálny tím, nemusí sa tam pohybovať sám. Tak v meste v Hasakách som sa stretla so situáciou, kedy sme za tmy šoferovali, väčšinou už keď je dark alebo keď je tma, tak sa snažíme nepohybovať vonku, ale zažila som situáciu, kedy na cestách, ktoré sú tam, proste chodili 4-5 ročné deti, ktoré tam boli práve kvôli tomu, aby sa stala nejaká nehoda, pretože vedia, že keď sa stane nehoda, oni sú súčasťou, tak potom dostane tá ich rodina nejakú finančnú kompenzáciu. Takže samozrejme sú nejaké hraničné situácie, s ktorými sa stretnete, ale je to súčasť tej práce, tak to treba brať. A co děláte vy třeba i v rámci nějaký svojí psychohygieny právě, abyste si to nebrala všechno domů na sebe a nechávala to v té práci, teda jestli to vůbec jde? Ja myslím, že úplne to nejde, ale je dôležité, že mám doma priestor, alebo nielen doma, ale vlastne aj v tom svojom širšom okolí, že mám priestor o tých veciach debatovať. Vlastne nemusím mať strach hovoriť o tom, čo zažívam a čo cítim. A to je asi ten základ podľa mňa tej psychohygieny. Keď tak nad tým premýšľam, lebo akože systémovo som nad tým nepremýšľala. Viem, že mám blízkeho človeka vedľa seba, ktorý robí trošku iný typ práce, vyslovene záchranár a stretáva sa ako keby vždy, keď je v práci so situáciami, ktoré sú ako hodne na hrane života a smrti. A tam je tá psychohygiena ako hodne dôležitá, je taká profesionálna. Myslím si, že tam je dôležité, aby títo ľudia mali možnosť profesionálnej pomoci. Ale ja sa priznám, že ja som ju ešte vlastne, nikdy som takto na tom nepremýšľala. Zatiaľ si myslím, že ten môj priestor mi dáva možnosť sa s tím vysporiadať. Ale třeba zúzkostňuje vás to, nebo máte větší strach? Naopak vás to posiluje? Ne, určite. Jo. A dáva mi to vlastne ako keby väčšiu vieru, lebo to je možno najväčšia dilema v mojej práci, podľa mňa, je akože viera v ľudstvo versus to, čo vidíte, že dokážeme spôsobiť na celom svete. Takže si myslím, že často ako balansujem na tej hrane a hovorím si, že na jednej strane vidím ľudí, ktorí sú okolo nás, našich darcov, inštitúcie, ľudí, ktorí pracujú na tých projektoch a vlastne vďaka ním sa veľa vecí mení, ale na druhej strane potom vidím to, čo sa v tých krajinách deje a to tiež spôsobujú ľudia. Takže vy ste vlastne neustále v takej dileme, že ako keď vidíte tú hrúzu, ale i vlastne to, jakým spôsobom si umíme pomôcť. Jo. Takže často máme tieto diskusie napríklad aj s kolegami, ktorí majú možnosť tiež zažiť rôzne projekty priamo na miestach a je to taký koktejl, no, vždycky, že niekedy, tak si myslím, že aj navzájom pomáhame. CARE je nadnárodní humanitární společnost a jaký jsou Češi, co se týče humanitární pomoci? Jak si na tom stojíme ve světě? Myslím si, že sme veľmi veľkorysí, keď ide o rýchlu jednorázovú pomoc. Myslím si, že hodnoty, ktoré má tá spoločnosť u nás, a teraz fakt hovorím ako keby, aj keď hovorím slovensky, tak hovorím väčšinou za priestor, v ktorom teraz pôsobíme, to je Česká republika. My sme otvorili pobočku aj na Slovensku, ale tam nepôsobíme ešte tak dlho. Je to pre nás trošku nové teritorium. A ja tým, že som československé dieťa ešte, mám korene na Slovensku, ale veľmi dlho som tu, tak keď hovorím u nás, tak myslím u nás v Čechách. Znie to možno zvláštne, ale tak to nejak cítim.
Takže myslím si, že sme fantasticky pri tej mobilizácii. To, čo sa napríklad stalo, keď začal konflikt na Ukrajine, keď bolo veľké zemetrasenie Sýria, Turecko, tak to je vidieť, že sme ako sounáležití v tej chvíli, keď sa stane nejaká veľká katastrofa. To, čo ale u nás ešte nie je úplne zakorenené v spoločnosti, je vlastne darovanie alebo pomoc, ktorá je úplne bežnou súčasťou života. Že my tak trochu si myslíme, že vlastne sami máme málo. A teraz ja samozrejme neviem, čím to je, lebo ja už som ten minulý režim nezažila tak, aby som mohla súdiť, či je to nejaké bremeno toho predchádzajúceho režimu a že či teraz ľudia, keď majú pocit, že si môžu všeličo kúpiť, tak stále chcú viac a viac a viac. Ale v krajinách na západ od nás, ak to tak môžem povedať, myslím to fakt geograficky, alebo možno na ďaleký východ, keď by som išla ako keby do Japonska, do Austrálie, tak od základných škôl je vlastne normálne, že deti sú súčasťou aktivít rodičov, ktorí robia nejaký typ dobrovoľníckej práce, alebo sa zúčastňujú na nejakých humanitárnych aktivitách, podporujú tie tématá, sú pre nich dlhodobé. A sú pre nich prirodzené úplne. Takže vlastne deti vyrastajú v tom, že je úplne normálne sa podeliť o ten svoj komfort, v ktorom my žijeme. A nesúdia. To je možno hrozne dôležité, že nesúdime, či ľudia v iných krajinách do akej miery si za to môžu, čo mali urobiť inak. Proste príjmame tú situáciu taká, aká je a vieme, že my máme hodne, takže sa snažíme podeliť. A to si myslím, že u nás ešte nie je. Že my vlastne, možno zase je to tými generáciami, ale u nás pravidelné darcovství ako fenomén alebo ako prirodzená súčasť až tak neexistuje. Ten podiel pravidelných darcov celkovo si myslím, že keď som hovorila za väčšinu našej organizácie, je oveľa menší. Přitom je asi docela zásadní pro nějakou dlouhodobější strategii. Jo, že jo? Absolutně. Je to tak. Naše care pobočky v Nizozemsku, vo Francúzsku, v Rakúsku, v Nemecku, tie majú oveľa vyšší podiel a môžu sa spoľahnúť na svojich pravidelných dárcov, ktorí im veria, ktorí sledujú tie projekty dlhodobo, s ktorými majú kontakt a vedia potom úplne inak plánovať, samozrejme. My vlastně víme, kde jsou teď nějaká taková ta nejpalčivější ohniska, média o nich hovoří, ale je něco, co se tak jako globálně týká nás všech. Čeho je teď ve světě největší nedostatek, jestli se to dá nějakým způsobem říct? Je to ťažká otázka, ale možno by som začala tým, že každá veľká kríza sa týka nás všetkých. Aj keď to možno na prvý pohľad tak nemusí vyzerať, ale vlastne v každej z tých kríz, ktorú dnes vnímame ako veľkú, tak je nejaký element, ktorý skôr alebo neskôr na nás bude mať priamy vplyv. Či už je to klimatická situácia, nedostatok vody, tak to je samozrejme ako základ čohokoľvek, pretože ak nikde nie je voda, tak buď sa ľudia začnú presúvať z tých oblastí, alebo sa tam začnú diať úplne iné procesy. To je vidieť aj na tej Sýrii, ktorá vlastne z krajiny, ktorá bola úplne ako sobiestačná, sa vplyvom rôznych vecí, rôznych elementov stala takmer apokalyptická krajina. To hovorím hlavne o tom severovýchode. Tak to je strašne dôležitá vec. To, čo sa deje teraz tam, to sa samozrejme môže diať kdekoľvek inde na svete, nehovoriac o tých vojenských konfliktoch, pretože veľa vojenských konfliktov nie sú ako random konflikty, ktoré vznikli, ale majú nejaký širší rámec, sú za tým vzťahy, ktoré sú v podstate celosvetové, tak ako ten konflikt zase v tej Sýrii, ale to nemusí byť iba ten príklad. Takže si myslím, že všetky tie krízy sa vlastne nejak týkajú nás. A Európa je proste zelená. Pre veľa ľudí je Európa symbolom a synonymom nejakého veľkého komfortu. Takže sa to nás týka, no. Myslíte tím třeba i teď nějakou migrační krizi vlastně z míst, která právě jsou nějakým způsobem To je jeden z efektov. To je jeden z efektov, ktorý sa môže stať, ale vlastne vďaka technológiám a tomu, ako dnes môžeme na svet nazerať. Pretože veľmi veľa kríz môže byť trošku spôsobená aj nejakou komunikačnou frustráciou. A potom samozrejme sú nejaké hodnotové veci, ktoré
prirodzene ako keby rotujú po svete a my sa s nimi musíme vysporiadať. To nemusí byť fyzická migrácia, ale to môže byť vlastne nejaký presun hodnôt. My sami teraz cítime u nás, že sa hodne do popredia dostávajú názory, ktoré sú ako to povedať, nenávistné. Vlastně extremistické a tak. Jo, Vy můžete nějakým způsobem ty krize i predikovat, když to tak řeknu, v konkrétních místech na světě? Časť našej práce, pretože my okrem humanitárnych projektov robíme rozvojové projekty a pri tých rozvojových projektoch je predikcia hodne dôležitá súčasť vlastne nejakej predfázy, kým sa začne realizovať. Veľmi pekný príklad je Bosna Hercegovina. To je vlastne krajina, kde pred 30 rokmi bol obrovský konflikt vojenský. Na tú dobu vlastne to bolo niečo nevídané v Európe, alebo to, čo si možno teraz, keď sa na to pozeráme, tak si hovoríme, ako je to vôbec možné, že sa veľmi blízko našich hraníc diala takáto vec. A keď prídete do tej krajiny, tak vlastne vidíte, aký veľký vplyv na tú krajinu válka má, hoci je to už 30 rokov po. Presne tak. Takže ja sa priznám, že pre mňa napríklad akékoľvek nenávistné prejavy a teórie alebo proste nejaké názorové prúdy, ktoré sú na nenávisti postavené, sú ako keby hodne problematické a rozumiem tomu, že niekto z nich chce konkrétne benefitovať pre seba, že chce získať nejaké postavenie a tak ďalej, ale je to tak krátkozraké smerovanie, že vlastne strašne rada by som niekedy žila vo svete, kedy nie ten človek, lebo každý môže tvrdiť, čo chce, ale ide o to, aké má publika. A hrozne rada by som bola, keby my sme vlastne tým ľuďom nedali priestor, pretože vieme, že tá nenávisť sa ako niekedy obráti proti nám. A my, keď budeme podporovať nenávisť, tak si tým uberáme náš komfort. Možno nie hneď tu a teraz, ale za 10 rokov. A 10 rokov prejde strašně rýchlo. Když se vrátíme ještě zpátky, mluvila jste o klimatické krizi a CARE taky mluví o tom, že vlastně klimatická krize destabilizuje genderovou rovnovážnost. To mě hodně zaujalo. Jakým způsobem se třeba dotýká žen zrovna? Je to tak. CARE je postavená hodně na dátach. Organizácia existuje 80 rokov. Letos vlastně 1945. CARE vznikla veľmi skoro po druhej svetovej vojne. A to, čo je ešte hodne zaujímavé, a to napríklad prečo ja mám ku CARE veľmi špecifický vzťah, je, že je to organizácia, ktorá nevznikla, pretože nejaká inštitúcia alebo niekde vlády sa dohodli na tom, že je to dôležité, alebo je po válce, ale vznikla skutočne preto, že malí americkí dárci sa skladali fakt po 10-15 dolárovkách a vytvorili vlastne mechanizmus takých care packages, care balíkov pomoci a začali ich posielať do Európy. Takže vždy, keď mám nejakú krízu ako humanity, tak si spomeniem na ten príbeh, ako vznikol CARE a rozumiem tomu, že to bolo pred 80 rokmi, ale hovorím si, že nemôže to byť také zlé, keď sme vlastne dokázali, keď sami ľudia, drobní dárci dokázali vytvoriť organizáciu, ktorá je tu 80 rokov, ktorá dnes robí obrovské projekty na celom svete, pôsobí vo viac ako 120 krajinách a vlastne dokáže priniesť do tých krajín obrovské zmeny v kvalite života. Ale vrátim sa k tomu, prečo o tom hovorím. CARE je hodne špecifická kvôli tomu, že je postavené na dátach. My vlastne všetky projekty meriame, jasné, že každý meria svoj impact, ale u nás sa tie dáta historicky zbierajú, tvoria sa z nich rôzne analýzy. A jedna z tých vecí, ktorá sa podarila na základe dát, hlavne v krajinách, ktoré sú postihnuté klimatickou zmenou a pôsobíme v nich dlhodobo, nie ako CARE Česká republika, ale ako CARE International, tak my vlastne vidíme v priebehu niekoľkých rokov, ako sa mení život žien na základe toho, aké je podnebie, alebo ako veľmi klimatická kríza sa prejaví v tom roku. Takže kým napríklad sme si pred 3 rokmi mysleli, že detské sňatky v niektorých že v niektorých krajinách sú vlastne už ako keby minulosť, že už je to nie úplne vyriešené, ale máme nejakú spoločenskú zhodu na tom, že 12-ročné dievčatá by sa asi nemali vydávať a mali by radšej chodiť do školy a vzdelávať sa, aby mali iný typ budúcnosti. Tak samozrejme prišli rôzne zmeny na svete a jeden z nich bol obrovská vlna veder. A my sme zrazu videli, že takáto vec nám zvráti
prácu napríklad posledných 10 rokov a rodiny, ktoré žijú v rôznych častiach sveta, ktoré v tej chvíli nemajú žiadnu inú šancu. Ako keby my sa bavíme o tom, že to sú ľudia, ktorí nemajú na blízku infraštruktúru, nie sú to žiadne welfare states, kde by ste si šli do obchodu niečo vybrať, ale vlastne máte malé pole a tam si niečo vypestujete. Prostě nemáte krávy, nemáte pole, máte dceru, tak ji prodáte a zachráníte tím tu rodinu. Úplne jednoducho, ako keby je to takto. Takže áno, aj svet v roku 2025, na konci 2025 je často o týchto dilemách. A právě ženy jsou taky hlavním zájmem nebo fokusem. Ženy a dívky právě těm poskytujete často tu dlouhodobou strategickou vlastně péči. Dá se říct, že tam, kde se podaří vlastně pracovat třeba na vzdělání těch žen a dívek, tak se najednou začne ta země ocitat ve větší prosperitě. Určite. Je to tak a zase je na to veľké množstvo dát, prieskumov, projektov, kde my vidíme, že ako náhle komunity, kde ženy majú možnosť voľby, pretože často my nepotrebujeme robiť extrémnu, ako keby priniesť nejakú extrémnu zmenu. Nám stačí, že vytvoríme príležitosť, že ženy sa môžu rozhodnúť same za seba, alebo dívky sa môžu rozhodnúť. Alebo vlastne tá rodina má možnosť, nemá dilemu, či bude jesť, alebo či predá jednoho zo svojich členov, tak strašne veľa vecí sa zmení. Ženy, keď dokážu vytvoriť nejaké drobné komunity, či už je to v krajinách Afriky alebo na Blízkom východe, kde si dokážu spoločne začať hospodáriť alebo dokážu mať prístup ku vzdelaniu, tak sa často mení kvalita života celej tej komunity, ktorá tam je. Možno aj z tej Sýrie tam je hodne veľa hezkých príkladov, pretože v tej časti krajín, kde nejakú časť vládol ISIS, alebo proste táto radikálna skupina mala niektoré územia pod kontrolou, tak tam sa často stalo to, že vo vesniciach fakt zostali iba ženy a deti. Pretože muži sa museli, to úplne nechcem zachádzať do podrobností, lebo ten detail ťažko niekto z nás vie, ako to skutočne bolo, ale vlastne ten režim ako keby znemožnil mužom, aby sa podielali na tom bežnom živote, takže tam sú vesnice, kde vlastne dnes my vidíme, že sú to vlastne všetko iba ženy a deti a oni dokážu neuveriteľným spôsobom tú celú komunitu nastaviť tak, že vlastne začnú prosperovať a začnú úplne z toho mála, ktoré majú, tak dokážu žiť. A vy teda nějakým způsobem i vzděláváte v tom, jakým způsobem třeba se přizpůsobit tomu zemědělství a já nevím, dáte jim semínka vojtěžky a vysvětlíte jim tohle, když tady vypěstujete, tak pak budete mít něco pro ty krávy, nebo jako, jak to vzdělání úplně čistě technicky jako probíhá, jo? Protože asi v každý té zemi to bude rozdíl. Jo, je to samozrejme úplne iné. To je obrovská výhoda CARE, že my vlastne v krajinách, ktoré sa nám môžu zdať neznáme, ďaleké, alebo aj tou infraštruktúrou, tým ekosystémom hrozne problematické, tak CARE vďaka svojmu dlhodobému pôsobeniu má všade lokálne tímy. Takže aj my napríklad, keď premýšľame nad tým, ako pôsobiť v niektorých krajinách, niekde pôsobíme dlhodobo, takže tam je tá skúsenosť úplne iná, ale samozrejme sú krajiny, kde chceme buď rozšíriť to naše pôsobenie, alebo myslíme si, že dáva zmysel, aby sme niektoré naše projekty v nich naškálovali. To znamená, že aby sme to know-how naše zo Zambie napríklad preniesli do Etiópie alebo naopak. Tak my sa snažíme vždy hovoriť s tými lokálnymi komunitami. Vždy sa snažíme nájsť lídrov alebo lídrine, proste kohokoľvek. To je dôležité, že my vždy sú v centre našej pozornosti ženy a dívky, ale to neznamená, že muži by nefungovali v našich projektoch. Naopak je to hodne dôležitá súčasť. A je pre nás dôležité, aby vlastne to lídrovstvo znamenalo, že ten človek je akceptovaný v komunite, že dokáže naformulovať veci, ktoré by mohli priniesť systémovú zmenu. Takže fakt je to v každej krajine rôzne. Niekedy je to o tom, že dokážete priniesť solárnu technológiu, ale zároveň viete, že keď sa vám podarí nastaviť systém vzdelávania v starostlivosti o ten solár, tak môžete nabídnúť generáciám nejakú perspektívu. Pretože potom sa napríklad kľudci môžu vzdelávať v tom, že sa vedia starať o soláry
a môže sa to stať ich profesiou. Takže zase v každej krajine je to iné. Niekde je to o poľnohospodárstve, niekde je to o nejakých viac technických veciach. Tohle zní tak jako, že někam přijdete a řeknete, máme tady pro vás spásné řešení, ale já si dokážu představit, že je asi spoustu překážek a není asi úplně jednoduchý do těch komunit proniknout. Co je největší překážkou v tady těch humanitárních vlastně misích, když to tak řeknu, jo? Asi zase záleží místo od místa, ale s čím se třeba setkáváte v praxi? Je to politika nebo byrokracie, nebo jsou to vysloveně lidské faktory, vojáci? Je to taká kombinácia všeličoho. Je fakt hodne dôležité ten terén dobre predtým si zmapovať. Takže vlastne aj tá naša práca nie je len o tom akoby kontrolovať konkrétne aktivity, ale premýšľať v kontexte tej krajiny. A mluvit s konkrétnymi lidmi. Jo, presne tak. Takže nehodnotiť hneď na mieste, hodne veľa sa pýtať, hodne veľa vedieť o tom ekosystéme, v ktorom pôsobíme a neustále vlastne sledovať tie zmeny, lebo veľmi často sú to fakt krehké krajiny a krehké ekosystémy, kde sa môže veľa vecí v čase úplne zmeniť. Z čeho máte největší radost? Je nějaký projekt, který se fakt povedl a říkáte si, teď to tady jsme pomohli trošku nastartovat? Tých vecí je vlastne veľa a ja si myslím, že vlastne v každom projekte je určite nejaká radosť. A třeba vy osobně, jestli vás něco zasáhlo. Tak... Jasne, no. Tak ja mám veľmi čerstvú skúsenosť tej Sýrie, ale o tom som už trošku hovorila a možno by som chcela povedať niečo o Ukrajine, pretože tam som bola v kvieten červen a neviem, že či to bude ako keby o radosti, ale vlastne každý projekt, ktorý sa podarí v Ukrajine dotiahnuť a vidieť tú konkrétnu pomoc, tak to je pre mňa ako hodne blízke, pretože keď idete po ukrajinskom vidieku, keď si vezmete vlak z hraníc poľských do Dnipra alebo cez Kyjev do Dnipra a keď idete potom ďalej ešte k tomu východu, ktorý je hodne komplikovaný, tak vy vlastne máte pocit, že ste ako keby na slovenskom, českom alebo poľskom vidieku. Tam tie vesnice ako nie sú až tak rozdielne. S tým teda s tou poznámkou, že ľudia tam už takmer 4 roky čelia ako neuveriteľnému tlaku. A pre nás sa to tak nejak stali nejaké ako války, ktoré sledujeme z dálky a už sme otupělí trošku. Trošku, no. Trochu som si pomohla teraz jedným songom od Vesny a som hrozne rada, že sa to tam začína objavovať aj v týchto veciach, pretože vlastne vždy mám trochu radosť, keď s nami niečo ako zašejkuje a keď si povieme, ako to není predsa normálne, že tak blízko od nás je tak veľká konvenčná válka a ľudia, ktorým vlastne, keby sme chceli, tak by sme im aj rozumeli, pretože ten ukrajinský jazyk zase vykazuje nejaké similarity so slovanskými jazykmi a myslím si, že je dôležité s tým nejak ako neustále souzniť. Ako neopúšťať to téma. Takže vlastne projekty, kedy sa nám darí v Ukrajine pomôcť vybudovať šeltre alebo sprovozniť mobilné kliniky, pretože my robíme vlastne v tej časti Sloviansk, Kramatorsk, tak tam robíme mobilné kliniky, pretože tá situácia nás naučila vytvárať projekty, ktoré dokážeme ľahko premiestniť. Tak z toho mám radosť. Mám radosť z toho, že vidím ako neuveriteľnú vôľu v tých ľuďoch aj v tak brutálnych podmienkách neustále nachádzať ako silu s tým pracovať. Pretože aj tie naše mobilné kliniky napríklad, nám sa ich podarilo rozvinúť vďaka tomu, že v poliklinikách veľmi blízko tej frontovej línie sú lekári, ktorí tam stále zostávajú a ktorí možno by mohli byť ako super doktori alebo super lekári niekde v Kyjeve alebo ešte ďalej, majú svoju profesiu a oni napriek tomu, ako sú v tých nemocniciach a poliklinikách, ktoré už nemajú spodok, nemôžu vlastne používať ordinácie, pretože to nejde, nie je to možné kvôli neustálým útokom,
A oni naopak sú iniciatívni, bavia sa s nami o tom, čo by potrebovali, sú vlastne ochotní na seba navliecť celý protection, helmy a nepristrelné vesty a pracovať v teréne s ľuďmi, ktorí by inak lekárskú starostlivosť nedostali. Jak vás lidi můžou podpořit? Je hlavní ta finanční podpora nebo i nějaká dobrovoľnícka? Finančná podpora je určite najdôležitejšia, ale je aj akýkoľvek engagement je vlastne dôležitý. To znamená, že sledovať to, čo robíme, byť ako keby nejak súčasťou, ale hlavne si myslím, že fakt najdôležitejšie je nepodliehať nejakým pesimisticko-nenávistným teóriám. To si myslím, že je hodne aktuálne pre nás a je stále si myslím, že my ako keby v sebe máme tú silu, aby sme to prekonali a hoci je to veľmi jednoduché uveriť niekomu, kto si postaví celý svoj komunikačný koncept na negatívnych emóciách, ale to je cesta nikam. Pretože to každého, kto to podporí, tak tá negatívna emócia ako niekedy vlastne dostihne. Ještě kdybychom nakonec třeba mohli říct něco takový nějaký jako hezký vzkaz, jako co by lidem na celém světě pomohlo, anebo co by naopak jsme měli přestat dělat, aby bylo líp. To je super. Skutečně, jako. Politiku jsme říkali, že necháme úplně stranou. Jo, určite, no. Ja si myslím, že to prijatie je strašne dôležité. Ako by nehodnotiť, snažiť sa príjmať veci okolo nás, aké sú a naopak pozerať sa na to, čo my môžeme vyriešiť. Pretože to je jedna z vecí napríklad, ktorá možno mne pomáha, že my vlastne, ja keď niekde idem, tak ja nevidím problémy, ale ja vidím príležitosti, vidím veci, ktoré sa dajú zmeniť. To je možno tá optika. To je také ako keby nastavenie. A díky moc za to, lebo to je hezká ako keby reflexia, ale vlastne tak to je, že nevidíte problémy, ale vidíte príležitosti. Presne tak, na zmenu. A viesť svoje deti k tomu, že predsa všetci chceme žiť ako vo svete, ktorý je lepší. Nikto z nás proste nechce, aby jeho deti boli hladné, alebo aby im bola zima. Ale keď pôjdete do Azrak kempu, kde sú prchlíci zo Sýrie, ktorí sa nemajú kam vrátiť, lebo tá krajina je úplne zdevastovaná a nemusela by byť zdevastovaná. Tak my vlastne nechceme predsa, aby sa to isté stalo našim deťom. Takže sundat klapky z očí, vnímať to z nejakej širší perspektívy. A vlastne len tak prijať to, že deliť sa je normálne a každý deň si hovoriť, že my fakt žijeme v krásnej krajine a sme v hodne veľkom komforte. A jasné, že aj mňa často trápia úplne iné veci, ale je dôležité, že vlastne máme fakt všetky zákonné veci, čo potrebujeme. Moc díky za to, co děláte a díky za rozhovor. Ja moc ďakujem.